Dnes sme dostali chuť na nejakú tortu, ale nechcelo sa nám piecť a tak sme urobili nepečenú jogurtovú tortu z gréckeho jogurtu. Kryštáľový cukor zmiešame s jogurtom. Do jogurtu primiešame aj vanilkový cukor. Broskyne nakrájame na menšie kúsky. Mandarinky tiež rozdelíme na menšie kusy. A môžeme začať vrstvenie. Najprv do tortovej formy uložíme piškoty. Pridáme vrstvu jogurtu. Rozložíme ďalšiu vrstvu piškótov. Potom pridáme nakrájané broskyne. Na broskyne dáme ďalšiu vrstvu jogurtu. A opäť pridáme vrstvu piškótov. Potom na piškóty dáme nakrájané mesiačiky mandariniek. Ako poslednú pridáme vrstvu jogurtu. Hotovú tortu na noc odložíme do chladničky. Kto chce, môže si vrch torty posypať napríklad gránkom. Na ďalší deň tortu vyberieme z chladničky a môžeme ju naporcovať. Torta sa nám naozaj vydarila. No a na záver, ako vždy, vám zaželám už iba dobrú chuť.